Vážení, nad stolom zľaknutí, pod stolom ležiaci, pánenku a víno tráviaci, vítam vás všetkých, čo ste sa stretli a prišli sa rozlúčiť s našu milovanú basou, ale aj vás, čo ste prišli len tak piť. Pripadla mi povinnosť v mene nás všetkých rozlúčiť sa s našou basou a uložiť ju na zaslúžený 40-dňový odpočinok. Umrela, ako sa zdá, lebo sa tam na tých márach vyvaľuje. Veru smutno je aj mne, lebo som sa s ňou aj ja osobne dobre poznal. Čo sme sa len spolu naveselievali, čo sme ju za uši nakrútili, žil naťahovali a slákom po bruchu našvítali. A pasťami po chrbte nabúchali, len aby bolo veselo. Všetko naša milá basa trpela, až naposledy vydýchla. A ako vidíme, vystrela sa hore slákom. Na známo sa všetkým dáva, že sa dnes basa pochováva. Ešte vám pár hrkov hrdlom prečete a potom si ju čert do pekla odnese. Vy, ktorí ste ešte vládzete, nalejte si slivovice, lebo nás čaká veľký pôst bez zábavy a slivovice. Dolores, Dolores, naučiata pekle mores. Dolores inferni, aj keď nebudeme môcť piť, zostane medzi verní. Domine preláte, na bukovanie tú starú basu máte. O nám borovička, o nám slivovica, o nám si nám počas núdze aj dobrá sóda. Nastala nám chvíľa smutného lúčenia s našou starou basou, vážení prítomní. Vy, milí ženáči, moc za mňou nesmutne, lebo to, čo mňa stihlo, i vás stihnúť môže. Preto užívajte, kým vám sily stačia, ženy nehnevajte, nech na vás neblačí. Vy, milé ženičky, som tiež vášho rodu, hoď z dreveného dola som pôvodu. Ó, vy drevá nebuďte, príklad iný si zoberte, nedajte sa šmíkať ako ja po bruchu. Buďte vždy veselé, v srdci, na duchu i pod duchu. A vy, milé dievky, panenky a panny, dobre sa tu majte. Ak sa dá, čo najviac si užívajte. Udičské dievčence moc za mnou nenariekajte. Radšej s tým mládencom viacejší majte. Ale hlavne sa nabúchať nedajte. Neondis. Hej, a čo je to ten neondit? Môžeš si utrieť nos, tu máš primerus. Chlapci a mládenci, aj vám dávam z Bohu. Ale s cudzími babami nestojte za rohom. Aj vy, staré baby, s vami sa lúčim. Všetkých aktívnych vdovcov vám tu poučím. Aj vy, milí ľumpy, s Bohom vám dávam. Zbytek nedopitého páleného vám tu zanechávam. Majte mäkšie srdcia, nie ako kameň. S tým sa s vami lúčim. Za všetkým. To si mi vyschlo. Čo to tu mám za personál?
vody. Dajú si, dajú. Amen. Tak veľa ľahký spánek. Nedostanem ani k slovu. Dolores, Dolores, naučiaca v pekle more. Ach, ty basa naša, tancovala pri tebe šecká chasa. Čo to bolo zakazné? Včera som ti chytal kolena, Dneska si už na márach vystrená. včera som ti hladkal lička, A dneska ti horí sviečka. keby si nebola toľko pipila v vodičkej krčme, Neboli by sa chytali brušné krče. keby si nebola toľko pila zas, Bola by si ešte minimálne žila. Aspoň keby si nebola keby si nebola chodila za krčmárom, poslať. Nebola by si dnes zakrytá čiernym talárom. Dolores, Dolores, naučiaca v pekle more. Daj mi ten inštrument. Teraz nastáva pánko Bokroby, zúčastnenú chasu, smutočný striel, aj keď zúčastnený na tejto postrele. Aj keď chodí. Čo Fadrek? A neulejú, a neulejú. Poriadne, poriadne. To je on, to je on. Macha, až jej pod ceckou nedáš. Bacha na ty zdúrené bradavky. Musím to trochu zapečať. Moc nedým, aby sme ho za 40 dní vedeli oddymiť. Nezakazuj moc. Udzené duše trvá síce, ale veriacich okolo pán farár. Nech sa tá voda míňa, aj tak ho nikto nebude. A pekne dokola, dokola. Niekto bude sa postiť do rám. Poriadne tu mládež. A ty naša basa, obím poslednú hodinu tvoju táto chasa. Po celý fašian si poctivo hrala, korhelov a inú chasu zabávala a podporovala. Dolores, Dolores, nauč
naučiaca pekle mores. Už si nás naša milá opustila a do hrobu si sa na celý pôst uložila. Za to ti, milá basa, sľubujeme, že na tvoj hrob každý deň liter vína vylejeme. Počkaj chvíľučku. Toto víno, milá basa, prefiltruje cez nadviní celá táto chasa. Som poslal povedať. Dolores, Dolores, naučiaca pekle mores. Mládenci si sľubujú, že cez pôst polovičné dávky pijavať a jedávať budú. Pol demižóna, pol zemiaka, pol kačky, aj pol... Áno, kačky. Aj ty, basa naša, daj mládencom cez pôst sily do tej žily, čo pôrodné baby živí. Jako to bude, keď je to len na tej pôl? Tej kačky. Dolores, Dolores, naučiaca pekle mores. Nech sa ženám po celý pôst snie, aké chlapom v nohavicách kladivo bije. Zhnite, Dolores, Dolores, naučiaca pekle mores. Dievkám, ktoré sa doteraz nevydali, je už beda, lebo zajtra je už škaredá streda. A to je už beda, Dolores, Dolores, naučiaca pekle mores. Do pekla. A pekel dvě radosti. Yes,
piť. Už je to tady. Toto je záchrana, ktorý si hráš normálnu úlohu. Žila si hrajú, nech ti oni teraz hrajú. Málo ti platili, z toho si nič nemala a preto si im takto vykonala. Buďme bratia neveselí, čoho sme sa dožili. Nech svieca dohorí, zdvihnite niektorí, čo máte poháre, nám živým na zdravie. Na zdravie. Čítanie Evanjelia svätého Slopáka. Tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa zbytočným nápojom na hovado obrátil. Ty si mi ale pekné hovado. A jak spadne do kaluže, bude posteľ jeho, aj svine tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slope to pálené, jak hovado vodu? Boh vie, kedy má dosť pitia, barzie to tvár nemá. Ale pitie týchto ľumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú váhu. A korhel sa nenazdá a zdravie má v ťahu. Ľadvenice prechlastané, pečeň ako kameň. Ani sa nenazdá a už je mu amen. Dolores, Dolores, napočiaca pekle more. Odriekanie litania za nebovú basu, ktorá sa nám vždy obetovala. Takže všetci opakujte po mne. Patrí sa to tak. Milá naša basa, lúčime sa s tebou. Stará naša basa, plačeme za tebou. Nepočujem nič? Milá naša basa, truchlíme za tebou. Stará naša basa, veselo nám bolo s tebou. Oroduj v nebi, aby ženy vždy svojim manželom verné boli. Aby s cudzími chlapmi po krčmách nechodili. Oroduj v nebi, aby muži svojim ženám vždy verní boli. Aby si vo večeroch druhé frajerky nenahovárali a následne ich nelúbili. Milá naša basa, lúčime sa s tebou. Stará naša basa,
plačeme za tebou. V pokoji odpočívaj a na nás nezabúdaj. Synku, v laboratóriu nebudeš už neodržeš trpiť slivovicu ani rúk. Plakať nie sa smie. Na veľkú noc vráť sa nám a veselú polku zahraj nám. A je tam. Takže všetci zebra našu milovanú basu a odpravenie smutnočných príhod. Všetkých na kark výčapu. Tie všetci pijú to, čo si zaplatil. Všetci budú teraz zaviať.